Milí priatelia, máme za sebou strhujúce finále družiny roka 2012, kedy sme zistili, ktorá družina spomedzi tých všetkých, ktoré sa zapojili, boli ich vyše 30, 7 z nich bolo vo finále, tak ktorá z nich vyhrala? Práve teraz sa to dozvieme. Tramtarará, a sú tu družina Čajok 25. zboru Vodopád Žilina. Milé Čajky, je tesne po finále, po vyhodnotení. Aké sú vaše bezprostredné dojmy? Čo na to hovoríte? Čakali ste to? Minimálne sme veľmi dúfali. Ale po poslednom teraz, tak to už bolo také, že sme ani nedúfali. No, dúfali, ale nečakali sme to, takže... Je to super, že sme to vyhrali, aj keď to nebolo po tom predposlednom kole úplne isté. Bolo to také Strašné nervy. Ešte povedzte našim divákom, že koľkýkrát ste tu? Tretíkrát. A sme na to hrdé. Takže konečne sa to podarilo. Ako by ste to celé zhodnotili, celý ten víkend? Úžasný. A boli sme síce akože, že sme fakt aj taká svalovica a tak, že sme sa fakt fyzicky myslím, že prekonali, ale všetko bolo úplne úžasné. Stalo to za to. Aj taký plný nových zážitkov. Čo bolo pre vás také najťažšie počas tohto víkendu? Richťová úloha nosenie vody. Prenášanie vody a Richťová úloha behanie s batohom. A naopak, na čom ste sa najviac zabavili? Čo bola pre vás taká najväčšia malina? Čo ste si povedali, že toto je paráda, tu nám sadlo? Slackline! A potom aj to cestu Oravu. Áno, cez rieku. Vieme, bol som pri slackline a videl som, že bol to obrovský zápas, závod. Bola tam jedna družina, ktorá dosiahla ešte pred nami top. Povedz nám niečo o tom, ako to bolo? No, čo vás vyhecovalo? Našou najobrovskejšou motiváciou boli pumy. A tie, keď sme porazili, tak sme boli najšťastnejšie. Áno, presne tak. Pumy sa im podarilo poraziť aj v samotnom finále. Pumy skončili na druhom mieste. Aký tam bol bodový prepad, viete, pamätáte si? 5. Presne, celých 5 bodov chýbalo Pumám, aby boli prvé. Ja vám gratulujem. Ešte, ako by ste možno porovnali minulé ročníky, že v čom boli iné oproti tomuto? Minulý ročník bol iný v tom, že sme boli stále pri kaštieli, keďže pršalo. A ten predtým bol iný zase v tom, že celú sobotu sme boli preč, úplne celkom ďaleko, takže... A tento rok bolo také z každého rožku. Také fajn rok. Super, ja vám gratulujem takto úprimne, že sa vám to konečne podarilo vyhrať. Čo by ste možno odkázali už tak tradične v týchto videorozhovoroch tej minulej družine roka z roku 2011, Bobrom z Dolného Kubína, tu domácim? Čo by ste im chceli povedať? Super. A že už dosť bolo smiechu, bobri, teraz sa všetci budú smiať. Čajky! Ďakujeme a gratulujeme. Priatelia, toto bol finále družiny roka 2012. Vidíme sa o rok.